To je také paradoxné. Môže byť veľmi ťažké pre ľudí pochopiť, ako môžu trhy reagovať tým, že akcie rastú, keď sa vytvorí menej pracovných miest. Veď to nedáva zmysel, veď predsa keď sa ekonomike darí, tak vtedy by mali trhy rásť. Reálne potom ľudia, ktorí majú fakt, že kvalitne diverzifikované ETF riešenie, vedia byť úspešnejší ako 93% všetkých investorov. Čiže nie len tých brokerských účtov, ale že naozaj vedia byť úspešnejší ako profesionáli, ktorí sa tým živia. Čaute, ahojte, vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy Investičného barometra. Moje meno je Marek Varga a pôsobím ako team leader v spoločnosti ProSite Slovensko. Po mesiaci sa opäť porozprávame s našimi tradičnými hostiami, Petrom Friedmanom, predsedom predstavenca ProSite Slovensko. Peťo, vítaj. Ahoj Marek. A s Antonom Ivanom, projektovým a investičným riaditeľom ProSite Slovensko. Ahoj Marek. ProSite Slovensko zároveň zastrešuje všetky projekty na rovinu online. Tak chalani, pozrime sa na to, čo sa vlastne udialo za posledné obdobie. Ako vlastne dopadla výsledková sezóna v USA? Tak ja začnem tak asi všeobecnejšie, potom prípadne to ma môže tak konkrétnejšie doplniť. Tak dajú sa na internete dohľadať štatistiky ku výsledkovej sezóne. Možno ešte skôr, než prejdem teda k nejakým dátam, tak len poviem v rýchlosti pre našich poslucháčov, že na burze to tak funguje, že spoločnosti majú zo zákona danú povinnosť reportovať každý kvartál svoje výsledky zo svojho podnikania. Takže veľmi podobne ako to na Slovensku tí, ktorí podnikajú, poznajú, že je potrebné raz do roka podať daňové priznanie a tam sú všetky tie čísla za predchádzajúci rok, tak v rámci spoločností obchodovaných na burze, či je to teda New York Stock Exchange alebo prípadne Nasdaq v Amerike z tých takých veľkých burz, tak je nevyhnutné každý kvartál reportovať svoje výsledky a tie dokumenty, ktoré sa zverejňujú, tak mnohí, možno aj naši poslucháči poznajú pod názvom buď 10K alebo 10Q, ten Q alebo ten K. A vlastne ten Q to je ako quarterly, čiže kvartálny výkaz a potom sú tie ročné so značením 10K alebo ten K. No a je to super, lebo tým pádom každý kvartál si vedia ľudia, aj verejnosť, ale taktiež aj rôzni ekonómovia a analytici pozrieť, ako sa firmám darí. A dá sa z toho strašne veľa vyčítať, je k tomu vždycky komentár, vyjadruje sa to najvyššie vedenie spoločnosti. No a ešte čo je možno, že také zaujímavé, tak oni stále potom tam dajú aj nejaký výhľad na ten najbližší kvartál, čiže dá sa z toho odčítať možno aj taká nálada v tej ekonomike. No a ak by si to niektorí z našich poslucháčov aj chceli konkrétne pozrieť, tak keď si do Google napíšu názov danej spoločnosti a dajú si, že Investor Relations, tak im vlastne vyhodí webovú stránku danej firmy a na týchto stránkach každá jedna teda firma obchodovaná na burze má takúto stránku a na tej stránke sa potom dá stiahnuť či už finančný výkaz, alebo dokonca aj také PDF prezentácie, ktoré daná spoločnosť akože prezentovala v rámci tých kvartálnych výsledkov. Takže toľko tak zoširoka všeobecne, no a konkrétne teda v rámci tejto Q3 alebo za tretí kvartál výsledkovej sezóny, tak aktuálne reportovalo už 94% firiem z S&P 500. No a 82% z týchto spoločností reportovalo pozitívne EPS, čiže earnings per share, alebo teda zárobok na jednu akciu. To znamená, že 82% spoločností bolo v pluse. No a 62% spoločností reportovalo prekvapenie z hľadiska tržieb, že mali vyšší nárast tržieb, ako sa očakávalo. No a čo sa týka zisku, tak medziročný rast ziskov zatiaľ z tých firiem, čo reportovali, bol 4,3%, čiže zisk medziročne narastol a je to prvýkrát, čo zisk medziročne narastol od 3. štvrť roka 2022. Takže v zásade dá sa povedať, že po roku sa konečne firmy vrátili naspäť k tomu, že ich zisky rastú konečne, čo je super. A potom ešte čo sledujú častokrát takí analytici, tak to je takzvané ocenenie. No a to sa veľakrát vyhodnocuje s takzvaným ukazovateľom PE, Price Earning Ratio, čiže je to pomer medzi cenou akcie a zárobkom na akciu.
Inými slovami, ako keby, že za koľko rokov aktuálneho zisku by sa mi vrátila tá kúpna cena akcie. No a tam je to aktuálne na S&P 500 niekde na úrovni 18,6, kde dlhodobý priemer 10-ročný je 17,6, čiže to jemne nad tým dlhodobým priemerom, čo je ale dôležité tu napovedať, že v zásade veľké firmy to v tom S&P 500 ťahajú, lebo tie mid-capy a small-capy, to znamená, že tie stredne veľké a malé spoločnosti, tak tie sú niekde na úrovni 13,4 respektíve 12,7, čiže tie sú výrazne ako pod svojím nejakým dlhodobým priemerom. Dá sa povedať, že sa blížia k takým tým hodne krízovým rokom, kedy trh bol veľmi vyklesaný a je tam dosť veľké ako keby nožnice, ktoré sa otvorili. A stále to z veľkej časti teda ťahá tá veľká sedmička Magnificent Seven, čiže bavíme sa dookola skloňovaný Google, Microsoft, Apple, Nvidia, Facebook, Amazon. Neviem, či som vymenoval všetky. Tak ale tieto veľké technologické giganty. Čiže toľko možno, že za mňa tak všeobecne, Tony. Neviem, že či chceš trošku aj konkrétnejšie. Ja by som možno len doplnil Peťa ešte o jednu dôležitú vec. Investori a finančné trhy všeobecne sa pozerajú nielen na tie výsledky, ktorá spoločnosť dosiahla za predchádzajúci kvartál, ale rovnako dôležité pre nich sú aj výhliadky do budúcna a to, ako vníma manažment spoločnosti ten ďalší vývoj. To znamená, či sa firme bude dariť, či naďalej bude zvyšovať svoje tržby, či sa to premietne teda aj rastu ziskovosti a vo finále teda aj k zvýšeniu hodnoty akcií. Z tých spoločností, ktoré Peťo spomínal, tie ako najznámejšie, najväčšie, tak všetky, a v zásade všetky reportovali lepšie ako očakávané výsledky. Akurát Tesla bola jedna z tých spoločností, ktorá nedosiahla tak dobré výsledky, aké boli očakávania. Môžem spomenúť napríklad Netflix, streamovacia služba, najznámejšia na svete, tak tá po zverejnení svojich výsledkov teda narastla, alebo jej ceny narastlo takmer 20%, nakoľko teda tie očakávania analytikov versus tá realita, ktorá bola reportovaná, boli veľmi rozdielne, samozrejme v prospech manažmentu spoločnosti, v prospech dosiahnutých výsledkov. No a čo sa týka tých ostatných spoločností, tak ako som spomínal, tam veľmi závažil ten výhľad Q4. Na trhu panuje istá miera neistoty ohľadne toho, aký bude vývoj. Všeobecne Q4 je najsilnejší kvartál v danom roku, pretože je spojený s Vianocami, je spojený s veľkým míňaním. V všeobecnosti teda sa to následne premietne aj do lepších hospodárskych výsledkov spoločnosti. Takže tie očakávania sú zo strany analytikov vysoké, avšak ten manažment volil taký skôr konzervatívny prístup k tomu, v akom pásme sa budú hýbať tržby a možno aj zisk na akciu. Už si spomínal tú Teslu, v podstate oni zavedli veľké zľavy na svoje vozidlá, preto vlastne nebol taký raz, ako sa očakával a zase ten Netflix, čo si veľmi polepšil, tak zrušil vlastne to šerovanie účtov, respektíve sa to snaží obmedziť, takže im vstúpli predplatné a podobne. Dobre, mohli sme si všimnúť aj to, že v Amerike boli zastavené, respektíve momentálne asi pozastavené, uvidíme, či zastavené úrokové sadzby, čo sa týka Fedu, čo je ich federálna banka. Ako sa to vlastne prejavilo na trhoch? No, v zásade trhy, ako Tono spomínal, tak sa snažia pozerať dopredu stále. Aj v našom tomto barometri sme to viackrát spomínali, že trh sa snaží tých 6 až 9 mesiacov dopredu predvídať, čo sa bude diať. Takže ono to bolo veľmi zaujímavé, lebo aj od toho našho posledného nahrávania barometra bolo vidieť, ako sa nálada na trhu významne mení. Čiže po zasadnutí centrálnej banky bolo viackrát spomínané, že proste HDP v Amerike rastie rýchlejšie, ako sa očakávalo, tým pádom higher for longer, spomínalo sa to, či ešte ako jeden ten rate hike tam niekde nebude v decembri 0,25. No a následne potom prišla akože taká zlomová správa, ktorá bola teda o tom, že v októbri sa v ekonomike vytvorilo len 150,000 pracovných miest, pričom predtým sa bežne za jeden mesiac vytvorilo v americkej ekonomike aj 250, 260, 280,000 pracovných miest, čo teda ukázalo, že trh práce sa začína ochladzovať. No a
to je také paradoxné, sme sa aj s Tonom smiali, keď sme pripravovali si podklady, že môže byť veľmi ťažké pre ľudí pochopiť, ako môžu trhy reagovať tým, že akcie rastú, keď sa vytvorí menej pracovných miest. Veď to nedáva zmysel. Veď predsa, keď sa ekonomike darí, tak vtedy by mali trhy rásť. No a áno, to je pravda, ale v rámci tých investícií niekedy dobré správy môžu byť zlé správy a opačne. A niekedy sú dobré správy naozaj dobré správy. Potom je ťažké sa v tom vyznať. A tu na to bola ale tá situácia, že jedna z hlavných vecí, ktorú sledoval Fed, bola práve ako keby potenciálne mzdová inflácia a rast miest. A keď videli, že počet nových vytvorených pracovných miest klesá, tým pádom znižuje sa tlak na rast miest, nehrozí mzdová inflácia, tak v zásade to do veľkej miery upokojilo aj amerických centrálnych bankárov a rovnako tak aj investorov, že ďalšie zvyšovanie úrokových sadzieb nie je nutné a opačne zvýšilo to sebavedomie v to, že v priebehu budúceho roka bude možné postupne začať úrokové sadzby znižovať. A to bol aj moment, keď sa pozrú naši posluchači do grafov, tak uvidia, že ku koncu októbra vlastne sa ten taký ako keby čiastkový prepad, ktorý tam bol, zastavil, otočil sa a odvtedy tie trhy veľmi pekne zase rastú a v zásade zase sa hýbeme niekde okolo toho vrcholu v rámci tohto roka, v rámci ako keby, keď to meráme na tom 52 weeks high, tak už sme veľmi blízko aj na S&P 500 aj v rámci toho Nasdaqu. Takže určite zostávajú hlavné témy, ktoré v Amerike Fed sleduje, tak trh práce a potom samozrejme inflácia a potom rast HDP. Čiže od toho sa to všetko odvíja. No na teraz to teda vyzerá, že nejaké radikálne zvyšovanie už nebude nutné, že tie sadzby skôr ostanú tam, kde sú a postupne priebehu budúceho roka bude možné ich znižovať. Takže preto aj tá pozitívna reakcia trhov. Dobre, a keď sa pozrieme zase, čo nás viac zaujíma, napríklad vývoj inflácie v eurozóne alebo na Slovensku, ako sa to momentálne vyvíja, lebo od toho sa tiež budú vyvíjať úrokové sadzby, ktoré dáva Európska centrálna banka. Rovnako ako v Amerike, aj v Európe je ten vývoj obdobný a to znamená teda, že inflácia sama o sebe teda klesá a jednak na medzimesačnej, jednak na medziročnej báze. A čo sa týka Slovenska, a ten vývoj v októbri inflácie bol na 7,8%, čiže je to pokles aj zo septembrových čísel. V rámci celej eurozóny tak inflácia bola na úrovni 2,9%. A ak zoberieme celú 27 krajín Európskej únie, tak inflácia bola na úrovni 3,6%. Ten rozdiel medzi eurozónou a zvyškom, teda krajín Európskej únie, ako sú krajiny ako Poľsko, Švédsko, Maďarsko a podobne, tak samozrejme ovplyvňuje základná úroková sadzba, ktorá je v tých ktorých krajinách a vývoj, ktorý je tam mierne odlišný, ako je to v prípade teda ostatných krajín. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že inflácia vo zvyšku krajín, teda mimo eurozóny, je mierne vyššia. A ak zoberieme druhé krajiny ako Maďarsko a Poľsko, tak tá inflácia teda bola najvyššia v rámci Európskej únie. Ak si sa pýtal na to, ako sa na to pozerá ECBčka a aký môže to mať ďalší vývoj, rovnako ako predstaviteľa Fedu aj predstaviteľa Európskej centrálnej banky vnímajú tie pokroky, ktoré sa im darí robiť v boji s infláciou. Na strane druhej tiež nechcú robiť nejaké unáhlené kroky, ktoré by do budúcna teda mohli opätovne tú infláciu naštartovať. Takže z pohľadu finančných trhov, z pohľadu analytikov a predstaviteľov teda jednotlivých bank najviac predpokladaný vývoj bude taký, že v najbližších týždňoch a mesiacoch budeme čakať, ako sa inflácia bude vyvíjať a ako dopadne teda aj táto zima z pohľadu teda nejakej cenových vplyvov energií. Je možné teda, pokiaľ tá inflácia sa stabilizuje, že aj kroky centrálnych bank vo svete budú postupne smerovať k tomu, že tú základnú úrokovú sadzbu budú upravať smerom nadol. Ja len doplním, že v tej Amerike to bolo vlastne 3,2% inflácia aktuálne a klesla z 3,7%, takže tam tiež to bol taký keby pozitívny šok, ktorý bol sprevádzaný potom tými ďalšími informáciami. Aktuálne máme vo svete takú smutnú situáciu a to vojnu v Izraeli. Ako na to vlastne zareagovali trhy alebo čo sa vlastne dialo po tom útoku? Samotný útok začal v sobotu 7. októbra, ak si dobre pamätám. Bolo to v
celku prekvapivé pre všetky inak krajiny teda vo svete a najmä teda pre samotný Izrael. A vo všeobecnosti ten vývoj na teraz za ten mesiac a pol je taký, že veľká väčšina analytikov očakáva, že ten konflikt neprerastie do nejakého väčšieho. A to znamená, že tie zúčastnené strany, ktoré sú v ňom v súčasnosti, a to je teda ako predstavitelia Hamasu a Izraelu, sú zároveň aj konečnými a to znamená, že tam nezapoja sa nejaké ďalšie skupiny z Iránu alebo podobne. Veľmi rýchla reakcia bola reakcia na komoditnom trhu, kde došlo k narastu cien ropy. Severomorská cena Brent narastla behom nejakých 2 týždňov o 13% z úrovne $82 na cez 92. Zároveň, čo sa týka zlata ako bezpečnostného prístavu, tak cena zrastla o takmer 10% a dostala sa cez $2000 za trojskú uncu. Akciový trh ako taký reagoval len veľmi obmedzene, reagoval krátkym poklesom, ale ako som spomínal, tým, že ten konflikt je v celku uzatvorený a týka sa na teraz len Izraela a Hamasu, tak nemá to vo všeobecnosti nejaký veľký dopad na globálnu ekonomiku. To, čo môže teoreticky byť ako nejakým rizikom, je to, ak by sa do toho konfliktu zapojili nejaké ďalšie krajiny, a mohlo by to ovplyvniť cenu ropy, ktorá je dôležitá teda pre veľkú väčšinu teda produkcie priemyselnej. Takže toto môže byť do nejakej miery otáznikom do budúcnosti. A bola teraz vlastne historické, po dlhej dobe sa stretli predstavitelia USA a Číny. Ako vlastne na toto reagovali trhy? Na ich stretnutie? To je vec, ktorá je veľmi dôležitá, lebo dlhodobo teraz vlastne ten vzťah medzi Čínou a Spojenými štátmi je v zásade z hľadiska trhov a ekonomiky najdôležitejší medzinárodný vzťah, ktorý existuje. No a vieme, že od covidu panovalo dosť veľké napätie, hlavne ohľadom Tajvanu. Je to aj z toho dôvodu, že s rozvojom umelej inteligencie sa čipy stávajú stále dôležitejšou komoditou alebo dôležitejším tovarom a Tajvan a TSMC spoločnosť sú najväčší producenti čipov. No a teda po roku konečne, ako si Marek spomenul, tak došlo k tomu, že sa Biden s Xi Jinpingom stretli osobne a to stretnutie dopadlo dobre. Takže aj jeden z takých najväčších investorov na svete, aktuálne Ray Dalio, to komentoval, že z jeho uhla pohľadu napríklad sa znížila pravdepodobnosť vojenského konfliktu medzi Čínou a Spojenými štátmi z nejakých 50% na cirka 35%. Čiže to je taktiež akože významná správa pre upokojenie investorov a pre vývoj akcií. No a možno ešte len jednu myšlienku k tomu, čo teraz tu nadiskutujeme, lebo môže to byť pre našich poslucháčov naozaj náročné, že rozprávame sa tu o tom, ako sa vyvíjajú základné úrokové sadzby, čo na to trh o výsledkovej sezóne je toho akože fakt strašne veľa. Do toho konflikt medzi Hamasom a Izraelom, pretrvajúca vojna na Ukrajine. No a napriek tomu S&P 500 19% od začiatku roka hore a dokonca keď som pozeral teda year to date, čiže od začiatku roka do teraz Nasdaq, tak ten je 45% hore, čo sú šialené výsledky. No a tým chcem to povedať, že práve to, že trhy pozerajú dopredu, tých 6 až 9, niekedy 12 mesiacov, tak preto ten vývoj môže častokrát takto predbiehať a je dobré mať práve nejaké široko diverzifikované ETF riešenie a je veľmi náročné sa snažiť to uhadnúť. Hej, že keď ľudia investujú do konkrétnych jednotlivých akcií alebo sa snažia cez rôzne brokerské účty si investovať, tak veľmi, veľmi, veľmi málo kto je úspešný a na to sú aj nádherné štatistiky, sa dajú vlastne nájsť na internete, že koľko percent tých účtov je v totálnych stratách. No a práve preto nič lepšie neviem našim poslucháčom a taktiež aj klientom odporúčiť, ako je mať profíka, s ktorým sa vedia o týchto veciach poradiť a mať široko diverzifikované ETF portfólio, ktoré dokáže eliminovať všetky tie problémy a rizika, o ktorých debatujeme a diskutujeme. To je najlepšie riešenie, ktoré môžu spraviť. Ono stačí ísť na web stránku brokera, oni musia povinne zverejňovať, koľko účtov je v stratách a tam nebudem hovoriť ktorých brokerov, ale proste 85, niektorí lietajú 97% účtov, že je v strate, takže ako
Tak a možno ešte len jednu myšlienku k tomu doplním, že si mi dobre nahral, že toto je jedna vec a druhá vec je, že reálne potom ľudia, ktorí majú fakt, že kvalitne diverzifikované ETF riešenie, tak vedia byť úspešnejší ako 93% všetkých investorov. Čiže nie len tých brokerských účtov, ale že naozaj vedia byť úspešnejší ako profesionáli, ktorí sa tým živia. Takže o to viac si myslím, že aj tie riešenia, ktoré my v ProSite máme pre klientov pripravené a ktoré im ponúkame, tak vedia urobiť obrovskú službu pre ľudí. Hlavne, keď sú ľudia v panike, keď zavolajú, tak ich vieme ukľudniť. Čože je veľká pridaná hodnota. Dobre, aký vývoj vlastne predpokladáme momentálne na hypotékách na Slovensku po emisii štátnych dlhopisov, lebo kto si všimol, tak emisia bola síce úspešná, ale úrok stúpol pomaly zo záporných čísel na skoro 4% alebo cez 4%. Ako sa to vlastne preklopí aj do nášho sektoru a do hypoték a podobne? Tak čo sa týka teda samotného vývoju na hypotekárnom trhu, tak ten je vo veľkej miere ovplyvnený základnou úrokovou sádzbou a politikou Európskej centrálnej banky. To, čo si ty spomínal, Marek, je to, že koncom roka 2021 ešte výnos na 10-ročných dlhopisov bol blízko nuly, alebo dokonca teda v niektorých momentoch ešte pod nulou. A v zásade kopíroval vývoj, ktorý panoval aj v Nemecku. Od začiatku roka 2022, a teda vojny, ktorá začala teda na Ukrajine a následne teda aj politikou Európskej centrálnej banky, sa ako keby roztvárali nožnice medzi výnosmi 10-ročných dlhopisov v rámci krajín Európskej únie a následne teda aj eurozóny. A to také najčastejšie meritko porovnávania je Nemecko, nakoľko je vnímaná ako najviac bezpečná krajina alebo najmenej riziková. A ich výnos na 10-ročnom dlhopise nemeckom bunde mi je aktuálne na okolo 2,6%. Ak si to porovnáme s priemerným výnosom na 10-ročnom dlhopise na slovenskom, tak tam je ten výnos na rovni 3,8%. Inými slovami, tá riziková prirážka je toho času teda na rovni okolo 120 bázických bodov alebo 1,2%. A teda financovanie na Slovensku je o 1,2% drahšie, ako je to v prípade Nemecka. A prečo o toľko o tom hovoríme? Je to súvisť s tým, že vývoj na hypotekárnom trhu a vývoj teda dlhopisovom trhu je úzko korelovaný. To, ako si požičiava štát vlastne, alebo náklady, za ktoré si požičiava štát, sú si veľmi podobné ako náklady, ktoré si požičiavajú komerčné banky, ako získajú kapitál na to, aby následne teda vedeli ten kapitál pretransformovať na hypotekárne úvery. A teda, ak si štát požičiava drahšie, je predpoklad, že aj hypotekárny trh, alebo teda samotné hypotéky budú drahšie. To porovnáme teda krajiny Nemecka a Slovenska. Samozrejme do toho vstúpajú aj nejaké ďalšie ukazovateľe, nie je to o tom, ako sa financuje štát a Slovenska, ako sa financuje Nemecko. Sú tam aj nejaké ďalšie ukazovateľe, ale toto je jeden z veľmi dôležitých faktorov, a ako sa teda investori pozerajú na tú ktorú krajinu a teda ako riziková je v očiach tých krajín daná. Ja len doplním, že v piatok ratingová agentúra S&P 500 vlastne vydávala stanovisko k tomu, ako rizikovo vníma Slovenskú republiku a teda ponechala nám známku A+. Je vlastne nejaké 5. najlepšie hodnotenie, čiže výhľad ponechala na stabilnom. No ale veľmi bude závisieť od toho, ako sa vláda postaví k nejakému sanovaniu našich verejných financií, pretože vieme, že aj čo sa týka deficitu, ale aj čo sa týka verejného dlhu, tak tie naše čísla nie sú vôbec pozitívne. Či bude nevyhnutné, aby s tým vláda niečo robila. A ak s tým niečo efektívne nespraví, tak je veľmi pravdepodobné, že sa ten rating môže zhoršiť a tým pádom samozrejme aj tie úroky na hypotékach by to ovplyvnilo. Čo by mohlo teda spôsobiť taký negatívny jav, že napriek tomu, že Európska centrálna banka začne znižovať sadzby a v eurozóne pôjdu sadzby dole, tak na Slovensku by sa to až tak prejaviť nemuselo. Sme samozrejme teraz v rovine nejakých špekulácií a odhadov, ale je dobré si to povedať, aby možno, že vedeli naši posluchači
aj toto zakomponovať do tých úvah, čo môže budúcnosť priniesť. Dobre, chalani, chcem sa vám poďakovať, že ste si dnes našli čas. Moje meno je Marek Varga a sprevádzal som vás dnešným podcastom. Ak vás zaujímala práca vo svete financií alebo by ste potrebovali poradiť, neváhajte ma kontaktovať na marekvarga@prosite.sk. Môžete nás sledovať na Facebooku, Instagrame, sme už aj na TikToku alebo na webe Na rovinu online. Aj dnešná epizóda vznikla za podpory spoločnosti Prosite Slovensko. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa, ahojte. Ďakujeme pekne, ahojte. Ďakujem pekne, ahojte.